Sídlisko v Záturčí sa mnohým obyvateľom mení pred očami k lepšiemu. Môžu za to pravidelné brigády, ktoré spoločne organizujú poslanci s dobrovoľnými hasičmi a k tým sa čoraz viac pripájajú aj tamojší obyvatelia, ktorým svoje okolie nie je ľahostajné. Postupne sme vyčistili množstvo plôch mestských. Podarilo sa nám vyklčovať, vypíliť tieto plochy okolo nás, na ktorých sme dlhodobo pracovali na zámene. Okolo 16 000 m2 sa nám konečne podarilo zameniť s pánom Hruškom. Tým pádom sme si ucelili mestský pozemok, tento celý okolo školy, a oni majú ucelené svoje pozemky. Vďaka tomu vznikla jedna veľká zelená parcela, ktorá bude pravidelne udržiavaná. V spomínanej zámene bola zahrnutá aj príjazdová cesta k základnej škole, ktorá už na teraz patrí po dlhom úsilí mestu. A ešte aj kus parkoviska, takže už máme vysporiadané všetky svoje pozemky. No a za túto lukou, za vami, tam sme urobili planírovačky, teraz sa to mulčuje, navozí sa tam hlina, ideme tam urobiť pekné cvičisko pre hasičov, máme tam vodu, zázemie ideme pripraviť, takže tam budeme mať takú jednu peknú zelenú plochu. No a postupne to vyčistíme až dozadu, tam by sme chceli robiť poslanci výboru mestskej časti Záturčie peknú atletickú dráhu pre základnú školu. V čase nášho rozhovoru prebiehalo mulčovanie vysokej trávy aj na ploche oproti základnej škole, ktorá by tiež mala nájsť svoje využitie. Tá tráva za toto obdobie dažďov narastla do takýchto rozmerov, takže teraz nám to pekne zmulčuje, aby sme videli, čo je na spodu, a potom ideme brigády zase robiť s hasičmi, s ľuďmi, s občanmi z Záturčia a ideme to pekne skultúrniť, zasadiť trávu na jeseň, tak aby sme na jar tam už mohli chodiť po peknom trávnatom kobeci. Čo povedať teda na adresu možno mnohých Záturčancov? Naozaj naučili sa robiť si po sebe poriadky? Viete čo, ja keď to tak vnímam, postupne sa nám situácia v Záturčí o mnoho zlepšuje. Hlavne sa mi páči, že občania si robia poriadky pred panelákmi. Robia si rôzne skálky, rôzne záhony, starajú sa, dokonca sú vnútrobloky, ktoré si aj pokosia, lebo vieme sami, že tie dve kosby nestačia. No a takáto príkladná starostlivosť obyvateľov o to, čo majú okolo seba, podnietila aj poslancov k oceneniu ich práce, ktorá bude iste motiváciou aj do ďalšieho obdobia a snáď aj pre mnohých ďalších. Máme taký zámysel aj, že by sme urobili súťaž o najkrajšiu predzahradku pred panelákmi, takže určite by sme to možno v auguste teraz vyhlásili a v septembri sme vyhodnotili a nech dostanú nejaké pekné ocenenie naši obyvateľia.